Keď sa povie slovo kráľ, čo si predstavíme? Zrejme moc, autoritu, možno palác a korunu. Ale čo ak vám poviem, že význam tohto slova, tejto myšlienky, prešiel počas storočí obrovskou premenou? Poďme sa spolu pozrieť na túto fascinujúcu cestu. Od pozemského vládcu až po niekoho, kto má byť stredobodom celého vesmíru. No, naša cesta sa začína na dosť zvláštnom mieste pre kráľa, na kríži. Predstavme si tú scénu. Rímski vojaci sa posmievajú mužovi, ktorý umiera. A titul, ktorý používajú kráľ, je v takom ostrom kontraste s tým, čo vidia. Je to len obyčajný, krutý výsmech, alebo je v tom niečo viac? A presne tu sa dostávame k jadru veci. K tomu veľkému paradoxu, ktorý sa pokúsime rozlúsknuť. Skúmame príbeh kráľa, ktorého trónom je vlastne kríž a korunou trňová spleť. Ako je to možné? Takže, vráťme sa na Kalváriu. Evanjelista Lukáš nám opisuje túto scénu veľmi detailne. A je zaujímavé, že Ježišovi sa neposmievajú len vojaci. Sú to hneď 3 rôzne skupiny ľudí a každá z nich ho vlastne vyzýva k tomu istému. Chcú vidieť dôkaz jeho moci. Všimnime si to. Vodcovia, vojaci a dokonca jeden zo zločincov vedľa neho, všetci hovoria v podstate to isté. Ak si ten, za koho sa vydávaš, dokáž to. Zachráň sa. Je jasné, že majú spoločnú predstavu o tom, čo by mal Mesiáš alebo kráľ dokázať. Odkiaľ sa ale táto predstava vzala? No, a aby sme našli odpoveď, musíme cestovať v čase. A to poriadne ďaleko. O celých 1000 rokov dozadu k samotnému zrodu Izraelského kráľovstva. K prvému a povedzme si, že archetypálnemu modelu kráľa. Predstavme si Izrael v tej dobe. Nebol to štát, akého poznáme dnes. Skôr taký, voľný zväzok 12 kmeňov, ktoré občas viedli dočasní vodcovia a sudcovia. Ale potom si ľudia povedali, chceme kráľa, takého, akého majú všetky ostatné národy. Prvým bol Saul, ale až Dávid bol ten, kto dokázal celý národ naozaj spojiť. A potom príde ten kľúčový, prelomový okamih, opísaný v 2. knihe Samuelovej. Starší všetkých izraelských kmeňov prídu do Hebronu za Dávidom a povedia mu, ty budeš našim pastierom a veliteľom. Uzatvoria s ním zmluvu a on sa oficiálne stáva kráľom nad celým Izraelom. A presne tu sa rodí pojem Mesiáš. Dnes to slovo znie veľmi duchovne však, ale jeho pôvodný význam bol veľmi konkrétny. Mesiáš, hebrejský Mašiach, znamená jednoducho pomazaný. Rituál pomazania olejom bol znakom toho, že kráľ nie je len nejaký politický líder. Je to niekto, koho si vybral samotný Boh. Bol to teda titul politický aj náboženský zároveň. Dávidova vláda bola naozaj úspešná. Zjednotil krajinu. Lenže, ako to už býva, realita nebola vždy dokonalá a tak sa skutočné Dávidovo kráľovstvo postupne premenilo na akýsi sen. Na idealizovanú nádej na niečo, čo ešte len príde. Tento žalm to vystihuje úplne perfektne. Jeruzalém sa stal viac než len hlavným mestom. Bol to symbol jednoty, stability a Božej prítomnosti. Miesto, kde mali navždy vládnuť spravodliví králi z Dávidovho rodu a zabezpečiť právo a poriadok. Skutočnosť ale bola často iná, často bola sklamaním. Dávidovi nástupcovia zďaleka neboli vždy ideálni vládcovia. A práve preto tá myšlienka, ten sen o skutočnom Mesiášovi, ktorý raz príde a naplní všetky sľuby, zosilniel. Stala sa z neho silná nádej, ktorá udržiavala národ po celé stáročia. Dobre, a teraz sa spravíme veľký skok v čase. O niekoľko storočí neskôr. Sledujeme, ako sa titul Mesiáš, po grécky Kristus, začína radikálne meniť. Nadobúda úplne nový, oveľa širší význam. Napríklad v liste Kolosanom nachádzame priam dramatický posun v chápaní. Zrazu tu máme víziu kráľa, ktorý už nie je len vládcom jedného národa na zemi. Je to niekto, v kom bolo všetko stvorené a kto to všetko drží pohromade. Je to kozmická postava. Takže si to dajme vedľa seba, aby sme videli ten obrovský rozdiel. Na jednej strane máme historického kráľa Dávida, zjednotiteľa kmeňov, ktorý vládne pozemskému národu. A na druhej strane je tu teologická vízia Krista, kozmického kráľa, ktorého kráľovstvo presahuje všetko viditeľné aj neviditeľné. Úloha kráľa sa teda mení z čisto politickej na kozmickú. A to je kľúčové. Tak, a teraz, keď máme v rukách tento nový kľúč chápaniu, vráťme sa tam, kde sme začali. Späť ku krížu, aby sme konečne vyriešili ten počiatočný paradox.
Zrazu tie výkriky pod krížom dávajú dokonalý zmysel však. Tí ľudia, či už vodcovia alebo vojaci, mali v hlave presne ten pôvodný model Mesiáša. Očakávali mocného pozemského kráľa na spôsob Dávida, ktorý by ukázal svoju silu a, samozrejme, zachránil sám seba. Všetci sa mu posmievajú, všetci ho vyzývajú k demonštrácii sily a potom jeden z tých, od ktorých by to nikto nečakal, jeden zo zločincov povie niečo úplne iné. Jeho prosba nežiada o záchranu života. On akoby pochopil, že tu ide o iný druh kráľovstva. O kráľovstvo, ktoré sa neriadi logikou tohto sveta. A presne toto je ten moment zlomu. Tá pointa. Ježišova kráľovská moc sa neukáže v tom, že si zachráni vlastný život. Vôbec nie. Ukáže sa v úplne opačnom geste. V akte milosti a odpustenia voči umierajúcemu človeku vedľa neho. Svoju moc ukazuje v darovaní, nie v sebezáchove. A tá odpoveď, tá zmení všetko. Dnes budeš so mnou v raji. Kráľovstvo nie je nejaké miesto moci, ktoré príde niekedy v ďalekej budúcnosti. Je to stav zmierenia, ktorý je dostupný tu a teraz. Dnes. Raj sa neotvára vojenskou silou, ale aktom odpustenia. A to nás samozrejme privádza k záverečnej otázke, ktorú si môžeme odniesť. Ak ten najvyšší model kráľovskej moci a autority nie je sila a dominancia, ale sebadarovanie a odpustenie, čo to vlastne znamená pre naše dnešné chápanie vodcovstva? Ako by mal vyzerať skutočný líder? To je myšlienka, nad ktorou sa oplatí zamyslieť.